Čaute ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu, kde budeme točiť pokus z prírodovedy. V pokuse sa píše, že máme hodiť loptu nad seba, pred seba a pod seba. Teraz hodím loptu pod seba, hodím ju pred seba a na záver ju hodím nad seba. Výsledok pokusu. Hod priamo pod seba, dopad lopty po 0,2 sekundy. Hod pred seba, dopad lopty po 0,4 sekundy. Hod nad seba, dopad lopty po 1 sekunde. Najkratšie trval hod priamo pod seba. Dopad lopty bol 0,2 sekundy. Ďakujem za pozornosť a stretneme sa pri ďalšom videu.